máme videa, že sa vydáme otázky malého Peťka. Dobrý deň, kde si babi? Peťko, poď si sem sadnúť. Dobre. Toto je účinkujúci, Peťko. Peťko, budeš v telke, poď si sadnúť. Poď si sem sadnúť vedľa mňa. A teraz sa spýtam pár vecí, dobre? No. Povedz, že kde bývaš? Na hojne, na koláču. Na koláču. Mater. Dobre, Ložoj Peťko. tam. Ne, nerozhodáme. Klákun. Dobre, a teraz mi ešte povedz, že... Kubík. Quick. Že máš rád kačičky? Nemám, ale Gunala mala. Gunara? No už si zoberiem, lebo ich budem mať zasoplené. Koho máš rád? Nepozeraj to na mňa. No a máš už... 3, 2, 1, akcia! A máš už nejakú beťarku? Hauniču. Koláču, ale čokoládu. Koládu. Máš už nejaké dievča? Frajerka? Teba! Hauna! Áno, ty máš mňa, dobre, no tak sme pár. Ale Peťko, či Paťko, či Oksobo, poď si sem sadnúť ešte vedľa mňa, keď som tu Ale my nejdete si zložiť, dávame. 3, 2, 1, akcia! A čo sa ťa ešte spýtam? Máš rád? Kočku? Áno. Ne, ale teba mám jak vlád, jako hovno. No, A jako slačka. A ty máš rád hovna? Jako slačka, jako šťanka. Máš ma rád? Áno, ale jak hovno. Peťko? No. Vieš počítať? Ne, ale teba ľubí ako hovno. A teraz uvidíme plovacú bitku medzi Aničkou a Peťkom. Cia. Hej, ideme na to. Ideme. Hej, poďme behať. Potrénovať. Poďme si potrénovať. Čo si budeme potrénovať? No táta, ideme čo? Vieš po čínsky? Nemoni, chod si vedľa neho sadnúť. Vieš, ako robí kačička? Jako? Kačka, že kač, kač. No, sprav tak. Peťko. Ježe, dobrý si, on že čo, dobrý si kredit? Dám to. Tri, štyri, akcia! No dobre, stop. Stop. A čo sa moje robky na... A vieš čo? Poďme si skákať